Ti fai scelta da comunque. Igor Nae. Noi! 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 Ato sam nečko. A je to parada. Taki vajte do Markizi. Markiza. Dobre to je. Ahoj Marko. Dobre sa ľudio to je. Tým, že je takáto studená. Ešte aj po krk. Ešte vedem schodiť po dole. Taký Vladík plán. Koľko už je? 3 minúty? Koľko tam je stupňov na tom spodnom? 2,8, to máme tak 6 minút, výborne. Nepore sa, porazí sa. Neboj sa. Ale tak sa poreže sa budeš. Poreza. Ešte to budeme. Ja viem, Janko, ja to ale z vrchu robím, vieš? Ale daj si povedať, lebo... Ja nemám rukavice. Len mám si srdla, chlapiec. Prvňa bude to všetko príkne. No tak šel dosť na tank tobu. Páď si Kaďu. Áno. Aj na drevenúkom, na drevenú. Výborne. No. A kde? Čo to ale okolo 1200 eur? Ešte, ale aj na kotol, aj na filtráciu. Jaj? Na bubín, všetko, no? Jaj, to si dal aj on. No, a no, tak to na Žakuzov. Žakuzová. Nesovo. Parata. Tých hlinských opatúcach, jeden chlán tam vyrába. Hlinský opatúcach? Tamto on to vyrobil, kokos, neskutočne to vyzerá. Perfektne urobené, nereze, komplet, zvonku tatranský, pekne obite. Krásne, tu dva.